Krásny a príjemný večer, priatelia. Ja vás zdravím z klubu F1. No a samozrejme, ja už tu mám dneska aj pána Milana Gabča, ktorý je rómsky aktivista vo Svidníku. Ahoj, Milan. Ahoj. Milan, my vieme o tebe, že ty si rómsky aktivista vo Svidníku. Čo taký rómsky aktivista robí, alebo čo má na starosti? No, mám všetko na starosti, rómsky aktivista. Či športové hry, všaké vystúpenia, učiť mládež, speve, také všelijaké kružky, všetko sa stalo, no, skrátka. My vieme, že teraz 28. oktobra bude v Rosvedniku rómsky koncert, ktorý sa bude konať, pretože je predvolebná kampaň. A ja by som chcel vedieť, komu ty ako rómsky aktivista budeš držať palce a samozrejme by si mohol povedať aj našim divákom na internete, koho by mali hlasovať. No tak ja samozrejme fandím inžinierovi Michalovi Gondakovi, aby sa stal poslancom za Prešovský kraj do funkcie ako poslanca. No a samozrejme aj pána inžiniera Holodňaka chcem podporiť, takisto, ktorý robí ako v centre v Geratovciach, CVČ. No a samozrejme aj pána poslanca z mestského zastupiteľstva. CVČ je Centrum voľného času, priatelia. A ja ešte chcem podotknúť, Milan, koľko ľudí vystúpi podľa predvolebnej kampani? Tak ja neviem, to dohadnúť, že koľko ľudí príde zo skupín, ktorí sa prihlasia, no ale my máme tak dobré kapely. Myslím, že aj teraz Vymenuj mi nejaké kapely, ktoré tam prídu, alebo nejaké skupiny, ktoré tam vystúpia na predvolebnú kampaň pre pána Gondeka. A ešte ja viem, že ešte nejaký človek tam bude kandidovať. Pán Sidor. Pán Sidor, kto je pán Sidor? To je za Prešovský kraj, ako bude kandidovať za predsedu. Tak ešte nám povedz, aké skupiny vystúpia? Tak ako znala kapela Svinická, to je Mezoforte. No a samozrejme by som chcel ešte zavať, ako oni, myslím, že čo vystupoval na, jak sa to volám, ty môžeš veriť pomoc, ako Berkio. Marcel Berky? Áno, Marcel Berky zo Superstar, samozrejme to by si chcel aj toho pozvať. Vieme, že aj tam bude z Brežnici Nikolka, ktorá je nevidiaca dievčatka, ktorá veľmi krásne spieva. No a samozrejme aj zo Soli, keď prídu, keď dačo im nie je, dačo, že do cesty nevošlo, no tak ich by sme chceli zobrať. No a ešte také z Prešova kapelu jednu, Bangi, to je Terné Čave, samozrejme, že prídu. No, zatiaľ by toto stačilo. Milan, povedz mi, prečo práve by mali naši diváci alebo voliči voliť práve pána Gondeka? A ten druhý bol kto? Pán Sidor. Pána Sidora a pána Gondeka. Skús nám to tak blízka, tak bližšie proste nejak ho odreprezentovať alebo povedať, že prečo by práve by Romovia alebo občania by mali teda voliči voliť práve pána Gondeka a pána Sidora. No ja si myslím, že pán inžinier Gondek a samozrejme aj pán, inžinier pán Sidor, nie druhé meno, neviem ako viem od pána Gondeka, že to kandiduje. No a pán inžinier Holodňak, ktorý stále sponzoruje rómskych skupín, stále, každý rok, že oni do toho nepozerajú, že koľko peniaz dávajú, ale sponzorujú, ja keď chodím za inými, tak niečo tak toľko dávať, koľko dáva pán inžinier Gondek. A veľa podporuje rómskych obyvateľov, aj prácu im dáva, aj no, všetko možné, čo sa dá. Keď môže pomôcť, on pomáha veľmi dobre. Samozrejme, sa im bude dostávať aj byty, rómsky ako kultúrny dom, taký menší, že im mali sa kde schádzať, či biliardy hrať, alebo také inakšie veci. O tom vieme aj ja svoje, pretože ja som u toho bol osobne. A mali sme takú konzultáciu s pánom Gondekom a tento prislúbil, že samozrejme, že to urobí pre Rómov, že budú mať aj svoje športové aktivity a miesta, a teda nejaké tie vyhradené miesta, kde budú môcť Rómovia vykonávať športové aktivity. Ja ešte by som chcel pripomenúť našim
internetovým divákom, že vy, ktorí sa chcete prihlásiť na koncert, na predvolebnú kampaň do Svidníka, tak ľudia môžete mailovať na moju adresu erik.lakatosove@az.sk a tam ja vám odpoviem tie bližšie informácie. Vy, ktorí sa o to vážne zaujímate, tak môžete si kliknúť aj na našu webovú stránku klub, Romklub F1 Erik Lakatošovie. No a ja už aj ďalej pokračujem z rozhovore s Milanom Gabčom. Milan, povedz mi, koľko bolo vyčlenených financií na túto predvolebnú kampaň? Máš o tom nejaké informácie? No ja vôbec nemám to, až budeme vedieť, tam pôjdeme, vieš o tom dobre, môžem sa stretnúť s pánom Gondekom, neviem, že na druhý týždeň, no by sme tam mali ísť, no to až tady budeme vedieť, že koľko, no ale to sa nehovorí, že koľko sa vyčlenuje, lebo to každý si sám volič, ktorý má, tak on si to sám robí. Ja chcem akože dodať to, že koľko bude treba skupinám zaplatiť. To je ono, ale oni na to peniaze majú, ktorí kandidujú, no takže ja sa o to báť nemusím, bo to bude aj v Gratovciach, to nie len vo Svidníku, ale samozrejme aj v Gratovciach, že chceme podporiť aj tam romských obyvateľov v Gratovciach, aj tam takisto sa bude robiť koncert, takže sa nemusia obávať. Čiže tento koncert, predvolebný koncert, teda na predvolebnú kampaň, bude trvať 2 dní. Jeden deň bude vo Svidníku a druhý deň by mal byť v Gratovciach. Priatelia, ja už sa pre túto chvíľu lúčim aj s pánom Milanom Gabčom, romským aktivitom, a lúčim sa aj s vami. Prajem vám krásny večer a príjemný zbytok celého týždňa. Pre klub F1 Erik Lakatošovie.